Zvislé povrchy nábytku z laminovaných dosiek, dvierka a čielka výsuvo v hladkom prevedení s perličkovým vzorom alebo reliefom dreva čistíme podobne ako vodorovné laminované dosky. Do vody si pridáme bežný prostriedok na umývanie riadu, v ktorom si navlhčíme mäkkú handričku. Celý povrch ňou vyutierame, aby sme odstránili nečistoty. Nakoniec všetky vlhké časti poutierame do sucha čistou utierkou. Rovnakým spôsobom čistíme aj lakované povrchy dvierok a čielok. Nepoužívajte abrazívne čistiace prostriedky, ktoré obsahujú piesok alebo iné drobné častice. Takéto prostriedky môžu spôsobiť nevratné poškriabanie. Na viac nečistené miesta môžete použiť čistiaci prostriedok Hraniclean 08. Tento prostriedok môžete použiť aj na odstránenie stôp masnoty, ceruziek, fixiek, zbytkov lepidiel aj papierových samolepiek.